500. Priezračná voda je v doline našej. Lúky a lesy sú základný kameň. Vône a chute, čo osviežia telo, doplnia silu, život je delo. Uži si pohyb a energie príval, výlety, prázdniny, leto či zima. Život je life, keď máš najlepšie miesto. Rajecká dolina, ten správny priestor. Z Ríma tam vedie tá najkrajšia cesta. Parádna atmoška, vždy podľa predstav. Na bajku, na pešo, ako len vieš. Užívaj krásy tie, tak ako chceš. V čičmanoch na lyže, chalúbky kreslené a kúsok v lesnej zas, stráv chvíľku v Betléme. V Rajci je kostolík, na meste kráse, príroda na okolo ukojí vášne. V rajeckých kúpele a správny vibe, na kapra v bazéne, tam je vždy fajn. Život je life, keď máš najlepšie miesto. Rajecká dolina, ten správny priestor. Z Ríma tam vedie tá najkrajšia cesta. Parádna atmoška, vždy podľa predstav. Zážitky na veky, u Jura na víne. Akcia sa začne, ako vždy nevinne. Náladu pozdvihnú,